Naučte sa základy murovania s Marošom. Ja to robím rozmýšľanie maty. Starým spôsobom, ako to robili kedysi naši starí otcovia. Čiže vo furiku s motikou. A nahliadnite do skleníka speváčky Petri Janu. Nahodiť poistky a vymieniť žárovku, to umím. Ale instalatér, zedník a tak dále, tak to opravdu nejsem. Na chalupe v nedeľu o 16.50 na Jojke.